Počas víkendu sa v Čachticiach strieľalo, nemusíte sa však báť, nešlo o potlačenie kriminálnej činnosti. V nedalekom Kameňolome sa totiž konala súťaž v pištoľovej streľbe, ktorej sa zúčastnili pretekári až zo 7 krajín Európy. Čachtický Kameňolom sa po niekoľkých mesiacoch opäť stal dejiskom najvyššieho stupňa medzinárodnej súťaže v dynamickej streľbe, no tentokrát hrali hlavnú úlohu pištole. Je to podľa pravidiel IPSC, ktoré sú medzinárodne schvaľované a medzinárodne dodržiavané. Je to vlastne najväčšia taká súťaž v rámci dynamickej streľby na svete. Pravidlá tohto možno trošku netradičného športu v našej krajine zastrešuje Slovenská asociácia dynamickej streľby. To je taká špecifická streľba, kde sa streľa, dá sa povedať, presne, rýchlo. Sú postavené rôzne situácie, ktoré preveria toho strelca po všetkých stránkach, aký je zdatný, ako vie rýchlo reagovať na situáciu a podobné. Okrem slovenských pretekárov sa súťaže zúčastnili Česi, Maďari, Poliaci, Rakúšania, Ukrajinci, no dokonca tiež jeden norský strelec. Ich zručnosti a schopnosti preverilo 12 streleckých situácií. Každá strelecká situácia je postavená tak, aby sa dala riešiť rôznymi spôsobmi, tak aby sa neopakovali viaceré situácie, aby na každej situácii strelec musel ukázať vlastne to, čo má natrénované, čo v ňom je a aby si preveril aj tú svoju rýchlosť, presnosť, aj tú dynamiku, ktorú v sebe má. O tom je vlastne celá streľba IPSC. Pištole sú na každej súťaži rozdelené do niekoľkých divízií, a to na divíziu Production, Standard a Open. Všetko záleží od počtu povolených úprav na zbrani. Ďalej sú to tzv. Single stack alebo Classic Division. To sú zbranie, ktoré sú postavené na báze Colt 1911. A revolver. Na súťaži nechýbal ani dvojnásobný majster Európy v dynamickej streľbe Marián Vyšný. Preteky sú na vynikajúcej úrovni. Sú to medzinárodné preteky s medzinárodnou účasťou a v podstate tie stage sú nádherne postavené z hľadiska estetického aj bezpečnostného, takže nie je tomu čo vytknúť. Najbližšie preteky v pištolovej streľbe sa budú konať v Čachtickom Kameňolome už budúci rok. Juraj Juríšek, televízia Pohoda.